Známy ťažkotonážnik košického lokomotívneho depa Vojtech Česnek pripravuje na cestu z Čiernej nad Tisou do Košíc už svoj 85. ťažkotonážny vlak. Do Michalany prepravuje vlak o 4000 tonovej záťaži len so svojím rušňom, bez postrchu. Vlak má 140 vozňov a je dlhý 1600 metrov. Na tejto ceste prekročil tak normu záťaže témer o 100%. Ťažkotonážnik Vojtech Česnek plní svoj záväzok, ktorý si dal na konferencii železničiarov v Prahe. Posiaľ prepravil nad stanovenú normu skoro 46 000 tón a nahradil na tejto trati 27 vlakov. Usporil 213 tón paliva. Vojtech Česnek je známy v ťažkotonážnom hnutí nielen u svojich spolupracovníkov železničiarov, ale aj u ostatných pracujúcich Košického kraja. Úspešného ťažkotonážnika Vojtecha Česneka navrhujú za kandidáta do Národného zhromaždenia.